Odtiaľ z východu budú zbesilo utekať fašisti a s vystupňovanou zúrivosťou porazeného sa sústredia na likvidáciu odboja. Aj to vedeli. Desiatky vypálených obcí, stovky umučených a popravených, ale národ viedol ďalej svoj boj v horách. Po zatlačení povstania Dohovor moja jednotka prešla na partizánsky spôsob boja. Našou povinnosťou ako partizánskych jednotiek bolo usnadniť postup Červenej armády a nášho zboru smerom na Mikuláš. Tak som zorganizoval asi 30-40 členov skupinu samopálníkov, ale ozaj internacionálnu. Poslal som ich do priestoru Hradská hora, aby tam čakali a prepadli ustupujúcu jednotku nemeckú od Popradu smerom na Mikuláš a ďalej. To sa nám podarilo. Z osobného auta sme vybrali veľmi dôležitý mapový materiál. Zobrali sme im okrem osobného auta motocykel s prívesom. Ak nákladné auto bolo zničené. A okrem toho odohnali sme im a zahnali do porúbky veľa ročného statku. No a my sme zase odišli ďalej do hôr. To boli spomienky komisára partizánskej brigády Stalin, plukovníka Martina Kučeru. Po zatlačení povstania Dohovor sa pre Wehrmacht uvoľnila železnica a Hradská z Brezna na juhovýchod do Maďarska, kde sa odohrávali úporné boje. Hovorí veliteľ 4. brigády partizánskeho zväzku Stalin, Ján Korenko. Nacisti si zabezpečili nerušený prísun a odsun tak, že do Polhory premiestnili trestný prápor. Ten mal ničiť partizánske oddiely a chrániť pravidelnú dopravu. Veliteľ partizánskeho zväzku Michail Ilarionovič Šukajev sa rozhodol prekaziť plány nacistov. Vytvoril 2 bojové skupiny. Jedna vyhodí do vzduchu most pri Tisovci, druhá zaútočí na posádku v Polhore, aby nemohla prísť na pomoc nacistom v Tisovci. Bol som v polhorskej skupine. Najskôr sme vykonali obhliadku bojiska s veliteľmi a pred večerom sa všetci bojovníci oboznámili s plánom boja priamo na mieste. Dávno po zotmení sme sa po holej stráni opatrne približovali až do východiska na útok. Zdalo sa nám, že minúty nemajú konca. Trpli sme, aby sa takto nepotkol, nezakašľal, aby sme neupozornili nepriateľských strážnych. Zmarili by náš útok. Hoci bola zima, my sme sa veru aj potili. Do východiska na útok sme došli presne a včas. O polnoci sa ozvali naše 2 protitankové pušky. Signál pre útok. V zápäť sa rozrapotovali všetky zbrane a partizáni sa pohli. Achundovo ľavé a pravé krídlo prenikajú do dediny z boku. Môj oddiel je pripravený udrieť čelne a zničiť nepriateľa, ak by sa chcel prešmyknúť obchvatom. Onedlho sa rozrevali aj nemecké zbranie. S nimi štekot psov, eržanie koní, dedinou sa niesol krik, rinčali sklá, ozýval sa dupot a naše opakované hurá. Kde tu šiel chlap proti chlapovi a mlátili sa. Nadišiel aj náš čas. Prebehli sme násyp a cez železničné koľaje pomedzi domy. Uzavreli sme obkolesenie, zužujeme ho. No zrazu nás raketa volá na ústup. Podarilo sa. V tom istom čase partizáni Ladislava Kováča a Borisa Vinokurova zničili železničný most pri Tisovci. A tak železničná trať Tisovec Brezno celý mesiac neslúžila nacistickým vojskám. Nás boli desiatky a nepriateľa stovky. Plameň boja sa ešte nikdy v dejinách slovenského národa nerozhorel takou silou. Rozstavil putá nasadené cudzím i domácim fašizmom. Chránil revolučné výdobytky svojbytného a svojprávneho slovenského národa
v obnovenej Československej republike. Zocelil v boji proti Hnedému moru priateľstvo a spoluprácu so Sovietským zväzom. Boj, ktorého sa zúčastnili príslušníci 27 národov a národností, svojou žiarou roznecoval protifašistické hnutie i v susedných krajinách. Povstanie slovenského ľudu si svojím rozsahom vydobilo významné miesto v boji porobených európskych národov. A ty, Morho, hoj Morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom.